Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú? Na horách nerastieš, v poli ťa nesejú. Na horách nerastieš, Políťanie nesejú. To bola hudba, priatelia. Potrebujem teraz vašu pomoc. Opakujte, po mne robte to, čo robím ja a keď ukážem takto hore, tak to budete robiť nahlas a takto dole to bude potichu, dobre? Gratulujem, môžete zatlieskať. Aj to bola hudba. To, čo ste práve robili, bola hudba. Možno, že ste o tom nikdy nepočuli a nikdy to neskúsili. Americká neurologička Anita Collins robila pred časom výskum, kde skúmala, či naozaj hudba vplýva nejakým spôsobom na ľudský mozog. A skúmala ho po pomocou magnetickej rezonancie a rôznych ďalších technológií zistila, že pri činnostiach ako riešenie matematických príkladov alebo čítanie textu sa vždy aktivuje silne nejaké centrum. Keď skúmala človeka, ktorý počúval hudbu, v mozgu sa splnilo, sa uskutočnilo niečo, čo ona nazvala ohňostrojom. Zrazu začali reagovať všetky centra, prebiehali tam ohromne rýchlo informácie a vyzeralo to na tom, na tom grafe, v tom priamom prenose, ako, ako skutočný ohňostroj. Má na to Jednoduché vysvetlenie, hudba je jednoducho mnohorozmerná aktivita pre nás. V hudbe musí mozog vnímať hudobné nástroje, harmóniu, melódiu, rytmus, tempo. Vybavujú sa nám zážitky, pocity, všelijaké spomienky. Nie nadarmo, aj vo všetkých svetových náboženstvách sa veľa, veľa spieva. A v 19. storočí žil taký mních, ktorý raz povedal o hudbe, že keď chceme niečo vyjadriť, tak všetko dokážeme vyjadriť slovami, ale ako náhle sa srdce prihlási o slovo, začíname spievať. A talianský historik a muzikológ Giulio Catini v jednej zo svojich kníh napísal, že dokonca texty v Biblii v Novom zákone vykazujú známky toho, že neboli čítané, ale spievané. A dokazuje to na štruktúre tých textov, na prízvukoch, na veršoch, na tom, aká je skladba tých textov. A hudba v nás rozvíja emócie, máme spomienky, zážitky. Komu z nás nevyšla slza pri nejakej pesničke, na ktorú máme peknú spomienku. A to, čo chcem dnes povedať, tú hlavnú, hlavnú vec je, že hudba a umenie by malo mať jednoznačne dôležitú úlohu v systéme nášho vzdelávania a vo výchove mladých ľudí a detí. A to preto, lebo hudba jednak zlepšuje schopnosti detí pri učení, potom buduje vzťahy a to najdôležitejšie, tvorí kultúrnosť. Kultúrnosť je niečo, čo v tejto dobe, v ktorej povedzme technológie hrajú prvé husle, a to je dobré, v tejto dobe sa potrebujeme naučiť aj kultúrnosti. Potrebujeme sa naučiť byť citliví, ušľachtili, vnímaví na seba, na svoje vnútro a na svoje okolie. Pred niekoľkými desiatkami rokov vo Venezuele žili deti, ktoré boli ohrozené všetkými možnými e, sociálnymi ohrozeniami. A vtedy žil človek menom Jose Antonio Abreu, ktorý mal v živote to šťastie, že mal všetky prostriedky na to, aby si splnil svoje sny a stal sa hudobníkom. A keď videl tie deti, povedal si, že on chce pre nich niečo spraviť. A tak vynaložil veľa, veľa úsilia a povedal, že chce robiť orchester, aby tieto deti nemuseli chodiť po ulici. Vynaložil veľa snahy, dokonca zohnal 50 notových stojanov, aby mali deti z čoho hrať. A večer sa konala skúška. On si teda sadol a čakal. A v ten večer, ako on sám hovorí, prišlo 10 detí. Sklamanie. Mal na výber, buď sa na to vykašle, alebo si povie, že ide ďalej. A on si to povedal a deťom v ten večer slúbil, že z nich urobí jeden z najlepších orchestrov v krajine. Hudba napríklad pomáha sústredeniu. Pretože deti, ktoré robia hudbu pravidelne a v skupine, sa učia sústrediť na jednu konkrétnu vec. Mozog musí koordinovať zrak, musí koordinovať kognitívne schopnosti, musí koordinovať váš pohyb, keď hráte na niečo, musí koordinovať váš hlas, musíte sledovať druhých, musíte sledovať dirigenta. A to všetko musíte robiť naraz. Hudba buduje rešpekt a buduje, povedzme, skupinovú prácu. Pretože ak sa robí niečo v skupine, deti musia dávať na seba navzájom pozor, musia sa počúvať, dávajú priestor jeden druhému, učia sa tímovým rolám, pretože každý niekto hrá prvé a niekto hrá druhé husle a niekto hrá iba raz za skladbu. A to všetko sa deje v peknej atmosfére, kde sa nezlyháva. Pretože vždy na začiatku, keď sa učí hudba, musí to byť nastavené tak, aby nikto nemohol zlyhať, aby sa všetci mohli zapojiť. Až potom neskôr sa prechádza ku komplexnejším činnostiam, kde sa vyostrujú a vyhraňujú tie úlohy a tam sa človek učí robiť o mnoho konkrétnejšie veci vedkynia Tania Linavali robila výskum v Číne a zistila, že deti, ktoré mali pravidelne hudbu, každý týždeň, niekoľkokrát, mali lepšiu schopnosť pracovať so zvukmi. Ich mozog lepšie analyzoval nové zvuky. A to potom od niekoľko rokov neskôr v testoch ukázalo, že sa lepšie učili cudzie jazyky, aj práve vďaka tejto zvukovej schopnosti. Vzťah. Bol to práve vzťah k hudbe, k druhým, k svojej krajine, ktorý viedol Jose Antonia Abreu, aby založil program, ktorý má názov l systéma. Chcel slúžiť, chcel pomôcť tým druhým. A tam sa ukazuje potenciál hudby a umenia. Umenie je niečo, čo keď začnete tvoriť a začnete sa s tým deliť, tak to v žiadnom prípade nestrácate, ale to naberá na sile. Je to ako nevyčerpateľný poklad. A keď to robíte dvaja, keď to robíte štyria a potom keď to robí 150 ľudí na jednom javisku, tak je to ešte, ešte, ešte väčšia radosť. L-systéma je program, ktorý vo svete funguje v rôznych formách a pod rôznymi názvami, ale je to v zásade jedna rodina. A pred pár mesiacmi vyšiel vo Venezuele na Facebooku status, kde bola 900 tisíca žiačka L-systémy. To znamená, že už 900 tisíc detí vo Venezuele dostalo možnosť zlepšovať sa a byť lepším človekom práve cez hudbu. Na Slovensku tento program alebo člen tejto širokej rodiny L systéma sa volá Superar a v Európe takisto sa volá Superar. Je to program, ktorý vyhľadáva lokality, kde môže spájať deti z rôznych sociálnych prostredí, nehľadiac na ich pôvod, rasu, náboženstvo a tak ďalej. A snaží sa dávať dokopy naozaj deti z rôznych prostredí, aby sa mohli kamarátiť, aby si od detstva vybudovali práve pomocou hudby prirodzené vzťahy a aby sa zlepšovali aj v tých schopnostiach, o ktorých som hovoril. V superáre na Slovensku momentálne pôsobí okolo 150 detí. Je to náročný program, musia mať aspoň 10 koncertov ročne, musia spievať v rôznych jazykoch, musia pokrývať rôzne témy. A takto pravidelne na sebe učiteľia aj deti spoločne pracujú. Ich lídry snívajú o tom, že superár bude jedného dňa na Slovensku realitou pre čo najviac detí. A kultúrnosť, to je tá kľúčová vec. Umenie nás robí vnímavými, citlivuje nás, zušľahčuje nás. Ja mám spolubývajúceho, ktorý je stavebný inžinier, praktický človek, chce vidieť výsledky a tak je to dobré v tomto fachu. A ja som ho vláčil po galeriách, po koncertoch, dokonca som ho doniesol na balet sem a to už bolo ťažšie pre neho. A, ale po nejakom roku mi raz hovorí, že počúvaj, že je, tam, niečo, tam je niečo také zaujímavé, že tam je niečo pekné. A ja som vtedy povedal, že som vyhral. Citlivil som ho, dostalo sa to pod kožu. Tá krása je niečo, čo je ako stromček, ktorý môžete veľmi ľahko zašľapnúť. Ale keď mu vytvoríte prostredie, trošku taký skleníček na začiatku, a zušľachtujete ho, chodíte okolo neho, polievate ho, on začne rásť. A ten stromček postupne naberá na sile. Človek sa stáva kultúrnym, citlivým, ušľachtilým a vidí krásu. A tá krása ho priťahuje. A keby sme všetky naše deti na základných školách učili, aby videli tú krásu, aby si vyberali krásne umenie, ja si myslím, že o 10 rokov by táto spoločnosť vyzerala inak. Boli by sme lepší, krajší vnútorne a citlivejší. Zoberte si napríklad takú operu, ako nám ponúka obrovský, obrovský priestor na sebareflexiu. V opere sú toľké krásne, ale aj ťažké príbehy. Napríklad Janáček, ktorý napísal operu o devčatí, ktorá sa volá Jenúfa. To devča otehotne a musí sa rok skrývať pred celou dedinou. Sociálna dráma. Predstavte si Suchoňovú krútňavu, kde sa stane vražda. Predstavte si znova suchoňoho svetopluka, ktorý je najmä pre nás slovo ako veľmi dôležitým dielom, pretože nám kladie dôležitú úlohu stať sa dospelým národom a byť zodpovední sami voči sebe. Alebo Verdiho opery, keď sa v Taliansku v 19. storočí po predstaveniach kričalo Viva Verdi, čo bolo synonymum revolúcie. To sú aj politické odkazy, ktoré skrýva hudba. Aby som nehovoril takto vznešenie, poviem ešte jednu veľmi pragmatickú vec. Čo tak ekonomický význam hudby? Vo Veľkej Británii školy, univerzity, teda myslím vysoké školy, univerzity, katedrály, dokonca mesta si zakladajú vlastné základné školy, kde vychovávajú dobrých hudobníkov a spevákov a samozrejme zabezpečujeme kvalitné iné vzdelanie, len preto, aby mali zachovanú kultúrnu tradíciu spievania a hrania. A tieto deti raz vyrastú, oni vedia dobre, prečo to robia, pretože budú študovať na vysokej škole, stanú sa z nich právnici, politici, bankári, budú si kupovať lístky, budú chodiť na koncerty, do divadla, do galérií. A keby sme niečo také robili aj my, možno, že by naši umelci neboli toľko závislí od štátnych grantov. Ešte raz, prečo je hudba tak veľmi dôležitá v našom školstve? Pretože pomáha deťom zlepšovať základné schopnosti pre ďalšie učenie sa, pretože pomáha deťom budovať vzťahy, a pretože nás robí kultúrnych ľudí. Dobrý učiteľ vie urobiť hodinu hudby tak, aby vás bavila. Na začiatku sme sa tu trošku zabávali a to ste pravdepodobne nezažili, typnem si na základnej škole. A ja vám viem povedať, že ak vám náhodou na základnej škole niekto povedal, že nemáte hudobný sluch alebo talent a že sa nebudete hudbe venovať, bol to jeho problém. Mne raz povedali, že nikdy v živote nebudem spievať, lebo mám nejaký zlý hlas. A potom o 10 rokov som vyštudoval operný spev. Takže neverte tomu, hudbu môže naozaj robiť každý, na rôznych úrovniach. Nakoniec poviem jeden kratučký a krásny príbeh. Minulého roku deti zo slovenského superáru mali v letný hudobný tábor a boli v Banskej šťavnici. A moji kolegovia na to spomínajú doteraz ako na zážitok z filmu. Bol tam taký kopec, na ktorom sa deti hrali a zrazu mali voľný čas. Tí deti vybehli na kopec a začali sa spolu len tak hrať, len tak spolu boli. A môj kolega Ivan má vždy slzy v očiach, keď o tom rozpráva, lebo to bolo tak jednoducho krásne. Deti, ktoré nemali žiadny problém medzi sebou, boli z rôznych komunít, boli aj z vylúčených komunít, a jednoducho sa spolu hráli. A nemali žiadne predsudky, nemali žiadny problém. Tohto je skopná hudba, priateľia. A keďže hudba je zážitok v prvom rade, tak už nebudem o nej viac rozprávať, ale pozvem na pódium deti zo superáru, ktoré budú spievať po albánsky, budú spievať africkú pieseň, budú spievať nemecky, slovenský, turecký, to je všetko, čo sa tam učia, okrem iných vecí. A s nimi pozývam na pódium aj moje kolegyne Lenku, Eriku a Olgu, takže dámy a páni, privítajte, superár.